Hlavný dôvod, prečo vám klesá tvár. Na našej tvári máme niekoľko vrstiev. Prvá z nich je koža, druhá podkožie a tukové vrstvy, ďalší je sval, ktorý môže byť v nerovnováhe. Na tvári máme svaly, ktoré ťahajú našu tvár hore, tzv. Elevátory, a depresory, ktoré ťahajú našu tvár smerom dole. Ich nerovnováha môže spôsobiť predčasné padanie kontúr. Poďme si teda ukázať krátke cvičenie pre každého a ako ich udržať v rovnováhe. Elevátory, ktoré ťahajú našu tvár smerom hore, potrebujeme posilniť, zlepšiť ich tonus a skrátiť ich. Jedná sa o svaly čela, ktoré ťahajú obočie smerom hore, a líc, ktoré ťahajú strednú a spodnú časť tváre smerom hore. Na druhej strane depresory ťahajú štruktúry našej tváre smerom dole, tie potrebujeme uvoľniť. Poďme si teda ukázať konkrétne cviky. Základným cvikom na posilnenie strednej etáže tváre sú tzv. Cheek squats alebo drepy líčok. Peru jemne prečiahneme cez horné zuby, chytíme si stred lícnych kostí a izolovane dvíhame len líčka. Dávajte pozor, aby tento cvik bol naozaj izolovaný a dbajte na držanie tela. Tento cvik opakujte 20 opakovaní po 3 série ráno a večer. Ďalším cvikom na eleváciu je zdvíhanie obočie. Je to veľmi jednoduchý cvik, poďme si ho ukázať. Základné uvoľňovanie depresorov je veľmi jednoduché. Natiahneme si sval platizma, ktorý ťahá celú našu tvár dole. Jednou rukou si chytíme kľúčnú kosť, druhou rukou si chytíme sánku, ale naťahujeme po dobu 5 až 10 sekúnd. Ďalej si uvoľníme svaly, ktoré ťahajú obočie dole, a to len jemnou masážou. Svaly, ktoré ťahajú obočie smerom dole, čiže korugátor a procerus, chytíme laterálne na koreni nosa a v strede koreňa nosa. Jemne masírujeme, až kým nepocítime uvoľnenie. Ďalším veľmi dôležitým cvikom je tzv. Mewing, čo je udržanie polohy jazyka na podnebí. Ten si ukážeme na budúce.